Istý podnikateľ predčasom kúpil pílu v obci Vydrník pri Poprade. Keď sa však teraz príde pozrieť do svojho objektu, čaká ho nemilé prekvapenie. Za pár týždňov sa to, čo kúpil, zmenilo na nepoznanie. Pílu mu rozkladajú ľudia zo širokého okolia. Aj v tomto momente si z bývalej píly neznámy muž odnáša sklenené tabule. Posledné týždne to tu vyzerá ako na mravenisku. Starosta obce hovorí, že takéto niečo a v takomto množstve ešte nezažil. Tí občania, ktorí tam to rozkladajú, nemajú právo na to, aby to rozkladali. Keď do dediny prišli policajti, skupinka podnikavcov spozornila, dvaja muži, čo si odtiaľ chceli odniesť tieto sklá, ich radšej nechali pri plote a tvárili sa minižmi muzikanti. Rómovia nás naopak presviečali, že si z píly chceli odniesť iba drobnosti. Však to je šmeľ, to je ďad. Čo je to, prosím vás? Mám teplé, viac nič. Aj takto to vyzerá vo Vydrníku. Miestni obyvatelia si usilovné včeličky fotia, ale skrížiť cestu sa im nikto neodváži. Dačo hrozné. Je to katastrofa, že to je pomaly storočná pila, škoda našej driny, našej namaje. To nie je možné toto, čo sa robí. Policajti tu boli už 35 krát a vždy niekoho chytili, ale vraj niet to komu oficiálne povedať. Zasahujeme tam prakticky každý deň, ale kvôli nevyjasneným vlastníckym vzťahom je problém nájsť poškodeného. Starostovi sa ale podarilo zistiť, že novým majiteľom je podnikateľ z Talianska. V obci ho chcú pripraviť na poriadne studenú sprchu.